Čaute, ja vás zdravím u dnesného videjka. Takže asi sa pýtate, prečo to všetko mám v svojom inventári. Je to preto, že sa sťahujem. Zbieral som tam toto a ideme toto. Truhlu som tam zobral, truhlu som tam zobral. Nový koberec. To sa mi nevyplatí. Idem sa zabiť. Môj video nepovedal som, čo idem robiť. Zbral som moje veci, aby som o nič neprišiel. A teraz sa idem zabiť. A spawním sa kde som dal checkpoint. Kde som toto nastavil objavenie, keď umreš, keď nemáš postele. Takže ja sa objavím tam a tam si urobíme. Chcem si tam urobiť dom, lebo toto sa mi veľmi nepáči. A budete mať viac dielov. Čo je? Help. Takže kde si urobím dom? Tam tým smerom viem, že je dedinka, takže tu hore, že by som si uvedel. Viete čo, ja idem do dediny. Zberiem si tam jeden barák. Zatiaľ. Tu je pole. Tam je pole. A malý barák. Potrebujem väčší, kde sa mi zmečí. Potom budem až vyberať hodinu. Tento. Tak tento je asi môj bank. Čekajte, musím ten nabok. Krafťak tu. Tak vyspím sa. Teraz potrebujem dať bedne. Bedne dám asi to takto, aby sa to dalo prechádzať. Tak mám. A ešte jednu bedňu. Tu si dám von. Tu ku baráku si ju dám. Zatiaľ. Takto. Tým pádom netrebajú dvere, čo som nebral.
PC. Tu dám PC, lebo vážne už to nemám kam dávať. Takže, čo tu dám? Viete čo? Krafťak potrebujem. Krafťak. Potrebujem vyhodiť. Tu hore bude drevo. Tu je kámeň. Vlastnosti nejaké zlato a také, to dám na dnu. Viete čo, tu dám 3 torčky a zapalovač. A dnu dám ostatné veci. Tu hore dám takéto veci. Tu dám maso. Toto. Počkej, toto je drevo. OK, máme tu nastavený checkpoint, máme toto. Takže aby som začal objavovať túto dedinku. Nič, posteľ. To čo je? To by som si zobral. Čakajte, ja nemám toto. Jak sa to volá? Sekérka. Zoberiem toto. A sekérka. Zoberiem. To je iba dočasné tiež. Tamto som myslel, že už tam budem navždy bývať, kde som postavil si dom. Ale vyzeralo to všetko tak umelo. Nevedel som postaviť, že to tam jaké by bolo už. A sedelo to tam. Tam to vôbec nesedelo. Takže toto je dočasné, takže mi fúkne, že mi zatiaľ budú chodiť. Dobre, ja si postavím potom tak kde inde. Chleba. Toto. Vy mi chodíte dobre, ako ja ich vykradnem za to. Nič. Ale už sme to sejli. No, to je tvoja chyba. Tu je chyba pila. Tu. Boxy. Dovolením. Boxy beriem. Ďalší chleba. Jablčka. Grule. To je vše. Ideme tam. Keď sa vám toto video páčilo, dajte like, odber, zvonček a zdieľajte toto video. A inak ďalšia časť už bude s mojím bratrancom, s Dominikom. Takže keď tak, môžete sa tešiť potom na ďalšiu časť. A dostali sme sedlo. Tu mám. Nie tu. Vidíte, máme sedlo. Čo je super, lebo sedlo bude sa nám hodiť, keď chceme mať koňa. Viete čo, ja chcem teraz hitnúť toho golema, aby sme mali toto, ale to potrebujem aspoň 3 bloky. Takže ja idem skáčať jeden strom tu. Tak.
Robím si toto. 3, 4. Tu do tam hore. 4. I to v tom goleme je. Dúfam, 3 bloky to boli, nie? Dáme za ňu kvetinku tu. Máme toto. A toto som preskúmal. Toto stranu. Dobre, tu nič. Tu nič nebude. Tu keď tak. Myslím, že už som tu bol preskúmavať. Takže to tak nechám. Je to ubohá dedinka na to, že... Čo už? To už nebudú potrebovať, aj tak nemajú golema, kto by ich chránil. To mi nepíšte do komentárov, že som zlodej. Dám si to tu. Tak a to by bolo všetko pre tento diel. Chcel som len vám ukázať. Mohli by byť počuť. No. Chcel som vám iba ukázať, že jak som našiel dedinku, kde som sa presťahoval a nechcel som, že toto si myslíte, že som robil nový server a givo si všetko. Inak keby ste sa pýtali, skadiaľ som tu zlaté jabko a 3 zlaté veci, tak to som mal z truhly pri portálu, lebo som našiel, jak som išiel tu tam, kde bol ten portál, to som veľa z toho tam, kde sme mali dom, ja som išiel tak a tak, som zabočil. Približne. Takže toto je zatiaľ všetko. Ja sa tu kde presťahujem. Asi na ten kopec tam, čo je. Tam. Ale neviem ešte. Takže zdieľajte toto video. Dajte like, odber a čau.